5, 4, 3, 2, 1, pojď. Pravá 5 úzká, 80. Ľavá 3, 0, 0, 1, otvorí, 60. Brzda, ľavá 2, do pravej 6, katík. Ľavá 2, do pravej 6, katík, 60. Ľavá 1, kat, viaže pravá 3, 0, 2, do ľavej 3, kat, do brzda, horizont, pravá 4, a do brzda, ľavá 6, kat, zavre za horizont, 20, brzda, pravá 7, 6, kat, zavre, 20, brzda, pravá 7, viaže, ľavá 4, 10, pravá 4, mínus, a 20, brzda, pravá 6, kat, zavre, pravá 6, kat, teraz zavre, 20, ľavá 7, 7, katík, zavre, šmíka, 30, ľavá 1 a do pravej 6, výjazd kat. Pravá 6, výjazd kat, 40. Ľavá 4, 0, 0, 4, cez horizont, 10. Ľavá 3 kat, do brzda, pravá 7, zavre. Ľavá 3 a teraz pravá 7, zavre, viaže. Ľavú 1, 40, pravá 1, 20. Pravá 3 kat, 60, pravá 1, 10. Pravá 3, malá kat, do ľavej 2 kat. 40, pravá 3, do ľavej 2, 40, pravá 3, 20, ľavá 3 kat, brzda pravá 5, teraz bude brzda pravá 5, do ľavej 5 kat, do pravej 4 kat, do ľavej 1 kat, viaže brzda pravá 5 kat, do brzda ľavá 4, do horizont pravá 6, zavre kat, viaže ľavá 6, šmíka kat, viaže pravá 4 kat, otvorí 20, ľavá 1 kat, do horizont pravá 3 kat, 40, brzda horizont pravá 6, 0, 7, zavre, šmíka kat, viaže, 7, viaže, ľavá 5 kat, 60, brzda, pravá 6 kat, 20, brzda, brzda, ľavá 7, zavre, šmíka, 20, ľavá 4, 0, 0, zatvára 5, do brzda, pravá 7, zavre šmíka, 5, brzda, pravá 7, zavre šmíka, viaže, ľavá 3, katík šmíka, do pravej 1, 0, 4, kat, do ľavej 2, do horizont, pravá 4, 0, 5, teraz, do ľavej 4, otvorí kat, 40, 0, 5, ľavá 4, kat, 40, horizont, ľavá 3, 20, pravá 3, do ľavej 3, 0, 0, 2, do pravej 1 a do brzda, ľavá 3, do brzda, brzda, pravá 7, teraz ľavá 3, do brzda, brzda, pravá 7, zavre, 40, pravá 4, 0, 0, zatvára 5, minus 20, 5, minus 20, pravá 4, cez horizont otvorí, 10, pravá 3, z lesa, 40, horizont, ľavá 4, 4, otvorí, 60, pravá 30 hory otvorí 150, dolu, ľavá 3, 0, zavre, zazvodidlo 5 a šmíka, 80, 3, 0, zavre 5, šmíka, 80, pravá 1, viaže ľavá 3, ľavá 3, 60, brzda, brzda, ľavá 8, odboč, do pravej 9 za gumu, viaže, ľavá 6, viaže, pravá 9 za gumu, šmíka, viaže, výjazd ľavá 6, 40, ľavá 3, 3, tiahla moc, zatvára 4, celé to šmíka, 60, pravá 5 na most, kope, vypust, 100, pravá 2, cieľi sme,